parku bude doprava presmerovaná do tras mestskej časti Juh, Rastislavová, Milosrdenstva, Požiarnická, Jantárová z dôvodu bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky až k križovatke južnej triedy Rastislavová Riga smerom na Jantárovú. Tu je bodka, tu nie je otáznik, tak ja predpokladám, že to mala byť asi otázka. Či to je tak, alebo nie je to tak. Počas výstavby. Ako bude, môžeme to zovšeobecniť pravdepodobne, že ako bude presmerovaná doprava počas výstavby? Áno, táto otázka súvisí s plánom organizácie výstavby. Ako som už spomenul, v spolupráci s mestom a s dopravným podnikom mesta